A kapela, teda spevom bez sprievodu akýchkoľvek hudobných nástrojov, sa vo štvrtok 18. apríla predstavila divákom v Brezovej pod Bradlom vokálna hudobná skupina Fragile. My sme všetci nejakým spôsobom fungovali v podobných súboroch, či niekto spieval v zbore, alebo to boli nejaké sexteto s big bandom a tak ďalej. Každý nejakým spôsobom poznal takýto žáner a koketoval s ním. Chceli sme to robiť a chceli sme to založiť takú skupinu v Bratislave, tak mňa k tomu vyprovokovali dvaja moji kolegovia. Ma tak postrčili, že či by som také niečo nedal v Bratislave dohromady. A tak som oslovil ľudí, ktorí by to nielen chceli robiť, ale aj vedeli robiť. A nakoniec sme sa zišli party a postupne sme sa tak trošku akože hľadali. Skúšali sme rôzne obsadenia. V zásade sme pár ľudí sa prestriedali prvý rok, ale potom sme v podstate fungujeme už nejakých 8 rokov v tej istej zostave. Prečo práve názov Fragile? Tak my sme si tento názov prevzali od Stinga, z jeho piesne Fragile, ktorú sme mali v repertoári ako jednu z prvých. A Fragile znamená krehký, čo si myslím, že sa pre tento štýl dosť hodí, lebo v tomto žánri nie je nič dané a akýkoľvek element, ktorý vypadne na chvíľu alebo nie je úplne dokonale dotiahnutý, tak okamžite ovplyvňuje celok, takže sa to celé zrúti ako domček z karát. Takže ten hudobný organizmus je veľmi krehký a náchylný na rozpad, tak možno aj preto. Skupina Fragile interpretuje známe rock-pop jazzové hity svetových umelcov. Členmi skupiny sú populárne osobnosti známe z rôznych televíznych seriálov, divadelných alebo muzikálových produkcií a filmov. Mám to rád s nimi vystupujem. Je dobré, keď človek robí niečo, čo má rád. A toto je jedna z vecí, ktorú mám naozaj rád a teším sa, keď môžu vznikať nové veci a že funguje nejaká grupa ľudí, ktorí si rozumejú a ešte spolu robia aj hudbu. Takže ja si myslím, že to je krásne. Čo pre vás znamená popri ostatných aktivitách spievanie v skupine Fragile? Skôr by som vlastne spievanie vo Fragile považovala vzhľadom na množstvo koncertov za takú tú hlavnú aktivitu v poslednej dobe, čo je ale super, čomu sa samozrejme veľmi tešíme. Znamená to pre mňa v podstate, nechcem, aby to znelo pateticky, ale ako také splnenie sna, pretože vlastne už na škole som mala možnosť účinkovať v takéto formácii, to bolo vokálne sexteto, ktoré vlastne patrilo pod Big Band Bratislavského konzervatória. Tak to ma to strašne chytilo, tento štýl spievania. Tak som to mala tak stále v hlave, že by som to chcela. A teda dlho to trvalo, až vlastne nakoniec sme sa s Bránkom nejako stretli, každý priniesol niekoho, proste sme sa zišli strašne dobrá partia ľudí a je úžasné, že vlastne už je to, no na stránke našej máme napísané, že vyše 8 rokov, ale už je to možno aj 10, neviem. Ďalšou známou osobnosťou v skupine je herečka a speváčka Helena Krajčíová, ktorá prišla do skupiny krátko po jej vzniku. Má to veľa spoločného, to hranie na javisku so spievaním na javisku, takže je to z nejakého takého spoločného všetko zdroja. Herečka som profesiou, to som vyštudovala. To je vec, ktorú robím akoby tak nejak logicky ako svoje zamestnanie a spievanie robím tak nejak z radosti, že to tak ku mne prišlo a že to mám rada, tak nepovinne. Na budúci rok oslávi skupina Fragile 10 rokov svojho fungovania na hudobnej scéne. Prichystáme jedno veľké turné s jedným veľkým interpretom slovenským, to bude veľké prekvapenie, myslím si, pre našich fanúšikov a myslím si, že veľmi pozitívne a zaujímavé prekvapenie, veľmi sa na to tešíme, budeme sa na to pripravovať v podstate na to turné pol roka, takže bude s tým spojené aj nahrávanie nového CDčka, takže sa majú naši fanúšikovia na čo tešiť. Tento projekt, ktorý som spomínal, toto turné jesenné, ktoré nás čaká, bude celé v slovenčine, takže pribudne ďalšie CDčko, ktoré je v slovenčine a z tohto projektu určite budeme niektoré skladby udržiavať v našom repertoári, takže sa to veľmi poslovenčí ten náš koncert. A naša 10-ročnica, tak len v zásade si to tak spoločne užijeme v kapele, si spravíme nejakú večeru a pospomíname si možno. Atmosféru koncertu doplňali speváci medzi piesňami humorom, čo diváci ocenili smiechom a potleskom. Jedna pani nám ďakovala za atmosféru, ale
naozaj sme to cítili hneď od začiatku, ako sme prišli na pódium, že ľudia sú pozitívne predpojatí a nažhavení a strašne krásne nám to dávali najavo, takže pre nás to bol veľmi príjemný koncert určite. Jarná časť futbalových súťaží dorastu i mužov FK Bradlanu Brezova pod Bradlom mala začať už pred 3 týždňami. V nedeľu 14. apríla už počasie dovolilo odohrať dorastencom zápas 18. kola na umelom trávniku v Brezovej. Domáci privítali futbalistov z Považian, nad ktorými 2 gólmi Miholka a po jednom strelenom góle závodného a krásneho zvíťazili 4-0. V súťaži mužov je situácia trochu iná. Na základe nepriaznivých podmienok sa oblastný futbalový zväz Trenčín rozhodol všetky 4 kolá zrušiť a padol návrh zo strany všetkých 7 mužstiev, aby sa zrušila prvá polovica jarnej časti. Nakoľko mužstvá hrajú na jeseň i na jar proti sebe dvakrát, výbor oblastného futbalového zväzu Trenčín rozhodne na svojom zasadnutí v piatok 19. apríla, či budú mužstvá hrať iba po jednom zápase, alebo sa chýbajúce zápasy odohrajú v náhradných termínoch. Po zápase dorastencov bol v nedeľu na programe prípravný zápas Brezovanov proti hráčom Bukovca. Obe domáce mužstvá nastúpili v nedeľu na trávnik v nových bielých dresoch. Firma Microstep takúto podporu už poskytla futbalistom na Brezove. Boli to vtedy žiaci asi 4 roky dozadu. Oni už vtedy mali dresy s našim logom, no a odvtedy sa nikto neozval a teraz, keď ma oslovili zástupcovia klubu, tak samozrejme, že sme boli veľmi radi, že by sme znova mohli takýmto spôsobom podporiť brezovský futbal a zviditeľniť našu firmu. Dúfame, že to pomôže klubu ako takému a že sa nájdú aj ďalší nasledovníci, ktorí by takýmto spôsobom chceli pomôcť klubu. Forma sponzorovania klubu nezostane len pri zabezpečení dresov. My máme záujem, vždy podporujeme rôzne aktivity v rámci mesta, či už je to kultúra a teraz, keď je tu takáto možnosť, tak veľmi radi podporíme aj futbal a šport ako taký, pokiaľ tu bude záujem a možnosť troška zviditeľniť Brezovu aj v tejto oblasti. V prípravnom zápase proti Bukovcu hrali domáci lepší futbal, čoho dôkazom bola výhra 7-2. Do siete súpera sa postupne trafili Žabka, Barbírik, Šlahor, Vzdúšek, Krutý, Menkina a Hrdlička. Ak vydrží Brezovanom dobrá forma aj počas súťažných zápasov, môžu sa domáci tešiť na oslavy postupu do vyššej súťaže.